Ahojte, dnes vám predstavujem niečo výnimočné. Novú vôňu, ktorá ma úplne očarila. Volá sa Eve One a je to vôňa, ktorá inšpiruje k úspechu. Nie je to len obyčajný parfém. Je to oslava sily, jednoty a vzájomnej podpory nás žien. Vôňa vytvorená 3 parfumérkami, ktoré do nej vložili ducha sestierstva. Cítim v nej marakuju, ktorá prebúdza moje sebavedomie a dodáva mi energiu na celý deň. Akord ružového korenia je unikátny, kvetinový, ale zároveň silný. Presne ako my, ktoré sa navzájom podporujeme a kráčame spoločne vpred. A cédrové drevo dodáva vôni pevnosť a teplú, upokojujúcu silu. Presne to, čo potrebujem, keď idem za svojimi cieľmi s odvahou a vierou v seba. Eve One je kvetinovo-ovocno-drevitá vôňa, ktorá je plná energie a ženskej sily. Vyskúšaj ju aj ty a nechaj sa inšpirovať rovnako ako ja.